Krásne dobré ráno, milí televízni diváci. Tak sa nám to tu zosuknilo a musím povedať, že Romanovi už iba chýba suknička. Áno, iba chýba suknička. Práve som sa cítil tu že nejak niečo tu neštimuje celkom, že ja tu sedím medzi tými babami, krásnymi sukňovými. Prosím vás, môžete sa iba na chvíľočku postaviť, dievčatá, aby sme videli, keď hovoríme o sukničkách, že čo máme na mysli. Za chvíľu sa budeme práve týmto veciam venovať. Toto nás čaká. Pretože dievčatá prestávajú nosiť sukne. Musím teda povedať, že ja patrím medzi ne, že skôr sú mi bližšie nohavice a o tom viac sa porozprávame s Danicou Rajčev, ale v tej ďalšej polhodine príde medzi nás muž. Áno, Libor Hudáček, výborný slovenský hokejista, strieborný z majstrovstiev sveta aktuálnych a hlavne zábavný človek. To, ako Lenka spomenula, v ďalšej polhodine. Dobré ráno. Pekné ráno. Áno, 70 cukien mala, to sa kedysi spievalo v pesničke, aj teraz sa to spieva, ale mnohé dievčatá už nenosia sukne. Teda musím povedať, že ja patrím medzi nich, pretože kedysi dávno mi kamarátka povedala, že mám krivé nohy a sukne teda nebudem nosiť. No. Nemala ťa rada tá kamarátka? Neviem. Danica Rajčev bude rozprávať o móde, o sukne, že... Povedala mi, že dievčatá prestávajú nosiť sukne a že skôr nohavice, lebo je to pohodlnejšie. Danica. Áno, je to pohodlnejšie, pretože stále nastupujeme do aut, musíme nosiť všelijaké veci so sebou a tá sukňa predsa len vyžaduje trošku aj krajší pohyb a tak viacej elegancie, ale našťastie, ako vidíme, balet sa vracia do ulic a vlastne dievčatá znova začínajú nosiť sukne a sú v nich neuveriteľne krásne a veľmi romantické. Ďalšia vec je tá, že asi každá z nás tak trošku chce byť princeznou minimálne niekoľkokrát za život a takéto sukne to presne umožňujú. Takže ako vidíte, takéto sukne kedysi by možno niekto povedal, že sa hodia iba na balet alebo na tancovanie. Že balerinky nie, ale môžu si napríklad túto dievčatá majú aj také vysoké, ako by som to povedala, napríklad gumáky, môžu ísť k takéto sukne? Môžu ísť kľudne aj v gumákoch a vo všetkom, čo sa nosí, lebo tieto sukne sa dajú perfektne skombinovať so všetkým. Čiže nie sú to sukne určené vlastne len na to tancovanie, ale dajú sa využiť na množstvo príležitostí. Môže napríklad aj mamina viesť dceru k tomu, aby teda nosila sukne, čiže si aj dá aj ona napríklad a mamina sukničku. Sa kľudne s tou dcerou môže aj zladiť a mamina, pokiaľ jej to dovolujú proporcie a pekné nohy, tak kľudne si môže obliecť aj takú sukňu. Takže nie je to vôbec žiadny problém, treba len vhodne zvoliť ten model. A ako vidíte, tak dievčatá nosia so sebou aj hračky, takže nielen maminy sa dajú obliecť, ale dajú sa obliecť aj obľúbené vlastne plyšové zvieratka alebo bábiky, takže potom je celá rodina dokonale. No my sme taká veľká rodina, pretože tu máme samé dievčatka, ale vidím, že aj Romana trochu dráži tá sukňa. Obliekol by si Roman napríklad sukňu, lebo Danica nám povedala, že muži začali nosiť sukne, nie? Ešte, ja by som si obliekol sukňu, ale nechcú mi dať ani jedna z nich. Žiadnu. Babi, ktorá z vás mi dá vašu sukňu? Ktorá? Ruku hore. Ja ne. Žiadna. Proste vidíš, Roman, je to tak, že predsa len tie malé dievčatá nás niečo naučia a možno sa k tým sukňam naozaj vrátime a ukážeme také pekné nohy ako malenka. Ďakujem. Ináč, mimochodom, Roman má pekné nohy, kedy si skúšal aj vysoké topánky, takže... A sme zase... A už teraz sa toho nezbavím. Roman, ale naozaj ako v lete, ja viem, že u nás to nie je príliš zvykom, ale v lete taká zavinovacia sukňa aj pre mužov veľmi pohodlná. Ja by som bol len veľmi rád, keby Slováci boli liberálnejší trošku, pretože okamžite škatulku, keby si chlap dal na Slovensku sukňu, čo, ako si povedala, v Nemecku ja som to normálne videl bežne nosiť a nikto sa nad tým nepozastavuje, nikto nerieši homosexuálnu orientáciu alebo niečo iné. Fedor na ples bol perepíšek. Áno, je to v pohode, akože je to svojím spôsobom... Fedor zrovna to trošku prešvihol, lebo na ples sú predpísané druhy oblečenia. Ale ukázal, že sa dá aj takto. Ale ukázal, že predsa len tie sukne boli kedysi mužskou záležitosťou. A ja zase sa veľmi teším, že aj takéto niečo veľmi romantické a také naozaj dievčenské sa vracia do ulic, že nebudú to len tie klasické džínové sukne, ale aj niečo veľmi pekné romantické. Výborne. Pri mladých ľuďoch zostaneme, ďakujeme Danica, pri mladých ľuďoch zostaneme, len zmeníme pohlavie od mladých dievčat, ktorým za chvíľu poberiem hračky aj sukne. Dobre, babi? Nie, ja som to vedel, že to bude problém. Tak ideme k mladým chlapcom, ktorí veľmi intenzívne hrajú futbal. A ja im zoberiem loptu. To krásne dievčatá so sukničkami vám teraz zatancujú. Áno, vám, priatelia, odporúčame dnes večer si pozrieť na dome druhý dých, poslednú časť prvej série. Áno. Pekné ráno prajeme. A pekný deň. Majte sa. Babi. Get the hell up out of here. Hey, little mama, I see your mama all on the floor doing you, mama. Got to dance down, do it like
Jody, Alison. Telephone to find out what you like. Girl, I wanna do you. Let me touch you like no other's gonna touch you, babe. Take you to the top. I don't wanna stop to the top. Now break it down. On your mark, ready, set, let's go. Dance floor pro, I know, you know, I go psycho when my new joint hit. Just can't sit, gotta get jiggy with it. That's it, now honey, honey, come ride. DKNY, all up in my eyes. You got a Prada bag with a lot of stuff in it. Give it to your friend, let's spin. Getting jiggy with it.